Čaute kamaráti, vítam nového videa, ale akože viem, že mal byť vlog, ale idem vám pred sebou môjho nového psa, Jacksa. Jo, toto sme si po ňom šli, už som úplne celá natešená, tak sme si po ňom šli. Aj keď mal byť mini vlog, ale no, ono by ten mini vlog tak trošku nejde ako keby spraviť, pretože sa mi opakujú videa. Tak som si povedala, že idem vám predstaviť môjho psa, jo. Tuto sme už pri pani, akože chlopca nechcel natáčať veľmi, aby ste myslela, že viete. Máme v aute úplne zľadečky, oči si všetko je úplne cute, toto už je u nás doma, úplne zľadečky. A prečo sme mu dali meno Jax, mal sa v podstate volať Buddy, ale mojej mame sa to nepáčilo, jo. Vieš to vedať? A toto je video, ako chce spať. Jo, proste pri dverách na teplých kachličkách. Proste je zlatý. Jo, a tu sú už fotky. A idem vám ho ako keby tak trošku predstaviť, lebo vôbec ho nepoznáte. Jo. Niektorí ho už dobre poznajú. Takže toto je Jax. Jo. Borderka, máme ju asi 2 dní. No, 2 dní. Máme ju 2 dní. Je to border collie, má 3 mesiace a jedno oko má modré a druhé, že hnedé. To je úplne také krásne. Jo, toto je fotka z prechádzky. Tu som skúšala, akože, ako vie byť na vodítku. Ako, tu už som spravila zo pár fotiek. No, dobre, možno trošku viac. Asi mi trvalo, že hodinu. Lebo reálne tak skakal, že som myslela, že to nedám kamo. No našťastie dala som to, hej, čiže jej. Bolo dobré, že mňa neskákal. A kamo váži asi nejaké 2 kg, tak nejak 2 kg, 2,5 plus minus, žerej. To správal môj brat, lebo ho vážil žerej. Takže ďalšia fotka z prechádzky, jo, potom tam je moje video z prechádzky. To nebude asi veľmi dlhé, ale ako niečo tam bude. Myslela som si, že bude menej fotogenický, ale tá farba a tie oči, tie sú úplne také Jo, a má hračky, ako každý iný pes. Najviac miluje plišaky a lopty, jo. Plišaky a lopty, to sú jeho. Dneska mi spadol plišak na zem. Skoro ho roztrhal. Čiže asi nejak takto. Ale však kto by to neodpustil takému krásnemu miništeniatku? No kto? Ty by sa neodpustil? Od dneska ťa nemám pravda? A reálne, tuto bude teraz to video z prechádzky. Jo, kamo, úplne pohode. Trošku ťahal, reálne trošku viac. Alebo skúšala som ho aj včera, akože, že ako bude reagovať. No skoro sa zdrbala, lebo reálne... No jo, trošku som nedokončila, dám mu ešte jedno také video. Sice je tam čierne, ale no. Skoro sa zdrbala, lebo bolo mokro, on strašne ťahal. Čiže musíme ho trošku naučiť pri nohe. A ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite odber a like a